tu vidím veľkú motiváciu v tom, že niekto sa hanbí, niekomu robí problém cvičiť v spoločnosti, niekto proste si povie, že aj by som išiel, ale som najmladší, aj mám na dvoch 40 kg, keď som mal už 24. Toto je ten moment, ktorý vidím, že je veľmi dôležitý. Môže sa takouto pomocou, takouto formou začať a poznám ľudí z vlastnej skúsenosti. Myslím, že toto je manželka, takýmto spôsobom sa začala tu uverovať. Že si povedal, že raz čo keď by skúšala, zješť nejaké kilogramy, naučil sa nejaké, napríklad zo zúby tie kropky, že už si necíti hlavný ten človek a dneska už chodí do toho fitnesska a nie sú tam žiadne problémy, ani fyzické, ani psychické. Takže z tohto dôvodu ja naozaj vidím, že je tu veľká možnosť spolupráce. Ten prístroj si vás zapamätá, že si vás zapamätá, koľko času ste tam strávili, váš tréningový program. Koľko kalórií ste vydali? Čiže je to niečo také, ako my profesionálni športovci, ktorí sme boli, sme si viedli taký ten denník, ručne sme si ho písali. Takže tu ten denník je spracovaný, jednoducho predpokladám, že si viete vytlačiť v nejakom programe a skontrolovať aj spätne, čo a ako ste robili pre seba. Takže naozaj pre mňa veľká výzva osobne. Je takýto senzor, ktorý vysiela vašu tepovú frekvenciu a konzola, keď je pripojená na internet, tak si vlastne toto vidíte dole, tabulku, potom to budete vidieť vo videu, vedie dennú evidenciu vašich pokrokov, toho, čo ste zacvičili, dokáže vám vypracovať nutričný plán vášho jedálneho lístka a stará sa o to, že či teda naozaj robíte tie veci, ktoré by ste mali. Vidíte tam, či robíte správne tie pohyby, koľkokrát ste to opakovali, tuto vám dole máte, koľko kalórií ste spálili, určite vidieť všetko. Sú tam bojové umenia pre pánov, budete si tam cvičiť rôzne bojové pohyby, naozaj veľmi sofistikované. Ja som robil dosť veľa rokov jiu-jitsu a môžem potvrdiť, že ľudia, čo to robili, vedia, čo robili. Máte tam zábavné hry, to je veľmi vďačná vec. Fitloptu, hulahop, najväčšie sa vedie, postavíte nejakého pána, aby to robil. Myslím, že zvlášť, že nejaké tlačové konferencie, ľudia s tom balami. Dokáže vás kontrolovať, to znamená pulzová frekvencia, spalovanie tukov, dokonca je natoľko múdre, že pokiaľ robíte niečo v zlom uhle, áno? Že máte, ja neviem, zle podsadenú panu alebo zle kolena pri drepoch. Dôležité je, nech už teda je tu akýkoľvek, že Kinect naozaj spravil z hier jednu zdravú záležitosť. A my časom v Microsofte chceme ísť s týmto aj do nemocnic. Už sme nadviazali také prvotné kontakty. Chceme, aby hry naozaj boli zdravé pre ľudí, aby prinášali osoch.